Ahoj, ahoj, ja som Luky Zajo a dnes objavíme niečo, čo by ste možno nečakali a rovno začneme krátkym rozhovorom s umelou inteligenciou. Ahoj, nájdi mi najlepší recept na pizzu. Samozrejme, na cesto budeš potrebovať frah jednorožca a 2 dračie vajcia. Akú pizzu preferuješ? Mám rád klasiku. Dobrý výber. V tom prípade po upečení cesto potri olejom z aloe vera a posyp syrom. Aj takto môže vyzerať komunikácia s chatbotom. Asi je každému jasné, že odpovede sú tak trošku pritiahnuté za hlavu a preto si povieme niečo o tzv. Halucináciách veľkých jazykových modelov a ako sa môžeme vyhnúť tomu, aby nám AI naservírovala úplné nezmysly. Halucinácie sa dejú z niekoľkých dôvodov, ale jedným z hlavných je, že umelá inteligencia sa učí z obrovského množstva textov, najmä z internetu. A ako vieme, na internete je veľa informácií, ale aj dezinformácií. Možno vám niečo hovorí veta. Sme to, čo jeme. Takže veľmi záleží na tom, čím sme nášho Einsteina krmili, keď vyrastal a učil sa. To sme sa už dozvedeli v druhej časti podcastu. AI halucinácie nastávajú, keď model generatívnej AI produkuje informácie, ktoré sú nesprávne alebo vymyslené. Je to, ako by AI snívala a vytvárala veci, ktoré v skutočnosti neexistujú. Prečo k tomu dochádza? AI modely sú trénované na obrovskom množstve dát, ale nemajú skutočné porozumenie týmto informáciám. Namiesto toho hľadajú vzory a štatistické súvislosti. Keď AI odpovedá na otázku, snaží sa predpovedať, aká sekvencia slov by pravdepodobne nasledovala na základe jej tréningových dát. Niekedy to vedie k presným odpovediam, inokedy k odpovediam, ktoré znejú presvedčivo, ale sú vymyslené. Je to trochu ako keď človek rozpráva o téme, o ktorej vie málo. Môže sa pokúsiť vyplniť medzery vo svojich znalostiach domnienkami. AI robí niečo podobné, ale na sofistikovanejšej úrovni. Prišla jeseň a s ňou začína viac ľudí na uliciach smrkať, kašľať alebo dokonca skončia v posteli s teplotou. Možno ste už počuli, že aj v prípade umelej inteligencii môžeme hovoriť o jej teplote. Nebojte sa, nejdeme AI obliekať do svetrov ani zapínať klimatizáciu. Teplota v AI kontroluje náhodnosť a kreativitu odpovedí. Predstavte si, že si objednávate polievku. Ak je príliš horúca, môžete sa popáliť a ak je zasa studená, moc si ju neužijete. Podobne to funguje aj pri odpovediach umelej inteligencie. Asi nemusím hovoriť, že normálna ľudská teplota je 36,6 stupňov Celzia. Ale čo taká umelá inteligencia? Jej teplota sa obvykle pohybuje v rozmedzi od 0 do 1, pričom vyššie hodnoty sú možné, ale zriedkavé. Pri nízkej teplote, ako je napríklad 0,2, vám AI ponúkne konzervatívne a predvídateľné odpovede, ako napríklad klasickú margeritu, keď si objednávate pizzu. Žiadne prekvapenia, čistá klasika. Stredná teplota nám poskytne odpovede kreatívnejšie, možno navrhne pizzu s ananásom a rukolou, kombináciu tradičného s niečím zaujímavým. A čo sa stane, keď nastavíte vysokú teplotu blížiacu sa k jednej? Tu už môžete očakávať kulinársky experiment pizza s čokoládou, sardinkami a jahodami. Skrátka niečo, čo vás môže prekvapiť alebo dokonca šokovať. Aká je jej bežná teplota? K tomuto tajomstvu sa len tak človek nedostane a teplomer nám tiež nepomôže. Teplota väčšiny chatbotov sa pohybuje okolo hodnoty 0,7. Je to teplota, ktorá poskytuje vyvážené odpovede, dostatočne konzistentné a presné, ale zároveň aj kreatívne a zaujímavé. Ale teraz späť k halucináciám. Ako teplota s nimi súvisí? Teplota AI nám umožňuje kontrolovať, ako kreatívna alebo konzervatívna má byť jej odpoveď. Potrebujete presné technické informácie? Nastavte nízku teplotu. Chcete vytvoriť originálny príbeh alebo umelecké dielo? Zvýšte teplotu a nechajte AI voľne pustiť úzdu fantázii. Výskumníci sa snažia vyvinúť metódy na zníženie výskytu týchto halucinácií, napríklad lepším ukotvením AI modelov v overiteľných faktoch. Preto je vždy dôležité overovať informácie poskytnuté umelou inteligenciou, najmä ak ide o kritické údaje. AI je úžasný nástroj, ale nie je neomylná. A ako môžeme minimalizovať halucinovanie chatbotov?
Môžeme sa ich pokúsiť obmedziť tým, že budeme dávať jasné a špecifické otázky. Čím presnejšie zadanie modelu dáte, tým presnejšiu odpoveď dostanete. Je to ako pri objednávaní pizze. Ak chcete špecifický typ pizze, musíte povedať, čo presne chcete, inak dostanete náhodný výber. Ale to už vieme z predchádzajúcej časti. Takže čo sme sa dnes naučili? Umelá inteligencia môže byť niekedy ako ten kamarát, ktorý si rád vymýšľa a vy môžete nastaviť, či to bude viac o faktoch alebo o fantázii. Aké sú vaše skúsenosti s AI? Narazili ste už na nejakú vtipnú halucináciu? Dajte mi vedieť v komentároch. Nezabudnite sa prihlásiť na odber, aby vám neunikla ďalšia epizóda, kde budeme objavovať, koho prácu ohrozí umelá inteligencia a aké nás čakajú pracovné trendy v najbližších rokoch. Som Luky Zajo a toto je séria Objavuj AI. Počujeme sa na budúce, tak ahoj!